Ďakujem. Keď sme v tej pracovnej skupine Ľubo Blaha, ja, pán Fronc, myslím, Droba, pani Juro Droba, pani poslankyňa Žitňanská, rozmýšľali a tvorili ten text, tak zaznievali tam rôzne názory. Zaznievali tam názory, že mali by sme predsa ísť aj do tých interpretačných rovín, prečo situácia vznikla a podobne. A tam sme zistili, že vieme sa zhodnúť na mnohých veciach. Je to ten jeden prvok, ktorý hovoríme, a to je dobrovoľné umiestňovanie, odmietnutie kvót a podobne, ako to uznesenie znie. No a potom sme prišli k nejakým názorom, kde tá jednota z pochopiteľných dôvodov, zo šírky politického spektra vyplýva, nebola možná. Mňa však v tvojom vystúpení, a to sme, myslím, že to tam nezaznelo v tej pracovnej skupine ani raz, vyrušil jeden moment, nie ten útok na kaviarenských intelektuálov a podobne, ale tak, ako si začal teraz po obede, a to bolo, že odtabuizujme nasadenie armády, vráťme všetko, čo je treba vrátiť, a ak je treba, tak potopme tie lode. Myslím si, že k takémuto riešeniu pravdepodobne ani na Európskej únii, ja neviem, či sa tu niekto s ním stotožní, okrem teba, ja by som bol veľmi rád, keby si tento bod s tým, čo si teraz po obede začal, alebo teda po hlasovaní začal, dovysvetlil, pretože vtedy mne naskočili zimomriavky a dúfam, že to nebolo myslené, že potopme tie lode, ak sú aj plné ľudí, lebo to už sme naozaj potom na tribúne nejakého sobotného protestu a nie v Národnej rade. Reakcia.